Čaute ľudia, ozývam sa k vám po dosť dlhom čase, ale nevadí. No, totiž mala som v pláne prestať točiť na YouTube, ale toto video ma presvedčilo, ak to bude dosť hliaduteľné, tak budem možno postupne pokračovať, ale inak. Teším, dajte odber a my ideme na video. Takže balíček, dneska máme unboxing na tému balíček, nemusím vám ukazovať údaje ani nič. Vlastne, tak som sa aj volala. Okay. Takže tému balíček, tak si nevšímajte, máme tu na tému. Objednala som tam niečo o papagájom, áno, mám papagája, novinka. Lune niečo a potom sebe. Keby ste počuli niečo divné, sorry, papagáje mám hneď tu na, takže aj, ok, už ideme to rozbaliť, teraz sme potom boli s ockom vlastne, takže, ale asi by boli dobre zobrať nožnice, takže 1 minute please, keď vôbec nejaké nájdem, tu sú hneď, takže máme nôžky a ideme strihať, takto, z rohu si to ostrihnem. Robím ASMR ticho byť. Hahaha, veľmi vtipné. Dobre, takže takto si to rozložíme, lebo rozložíme už. Proste si to zastriháme. Sakrament. Tak, ja idem postupne vyťahovať nejaké veci. Prvá je to, čo je. To som si ja fakt objednala. Ja som si neobjednala, ale toto. Tu sú tie kolieska. Neviem, čo to je. Takže toto je pre papagáje. Ja to rovno otvorím. Som zistila, že ako to funguje. Je to takto. Chcem, aby ste to videli. Máme. Tak, až my sa mi zavádzajme. Takže, takto to nejak vyzerá. Reálne neviem, čo to je. To je asi to krúžko na nohu, ale to je reťaz, ale ja som si neobjednala reťaz. Prečo? Ak toto má byť to krúžko na nohu, prečo je to také veľké? Ok, to možno ešte zistíme. Neviem, uvidíme, dám to zatiaľ sem. A tu nám už... ešte tu sú kolečka nejaké. A tu sú tie krúžka. A to v ďalšom videu vám ukážem, ako to všetko stavujem. Ale druhubu. A tu sú také krúžka. No, neviem, v ďalšom videu vám to ukážem. Ideme po druhú ďalšiu vec. Ale fakt už ticho bude. Na toto som sa tešila. To je v podstate... Budem to mať na ruke a ono tu nás sa naviaže proste toto asi s tým krúžkom a takto to budem mať a tak budem mať papagája. Ale fakt nemôžeš byť ticho. Počkáme si. Zatiaľ rozbalím! Vás máme... Sushi a kiwi sa volajú. Kiwi je korelka, jak má Clarisa. Ulala, toto si takto dám na ručku. Mne to potom moja kamarátka vysvetlí, lebo ona má také... Fuj, ale smrdí to. Také to vyzerá, takú farbu som aj chcela, len vyzerala viac zelenejšie tá farba na tom obrázku a hodí. No takto to na konci vyzerá. A na začiatku nejak takto. To si môžem stiahovať a tak. Takže ďalšia vec, to nás si dám. Obalím všetko, dávam to na takto vedľa telefónu. Ideme na ďalšiu. A to je to isté, druhé, lebo som to objednala dvakrát. Ani to nebudem rozbalovať, lebo už to máme jedno rozbalené, takže tieto veci, čo máme dvakrát, tak dám sem na bok, na druhú stranu. Ulala, what is this? Ulala! Sorry ľudia, ja som z toho natešená. Odvolám sa ešte rozbalím to. Toto som strašne chcela, pretože
Akože nevadí, sú tu len 4 miesta, ale aj tak, ja vám to rozdávam. Ľudia sa chytajú za hlavu teraz za tými kamerami, že ako to rozbaluješ? Mne zase mi chce kakať. Srát, pardon. No, tak. To je zelené. Oni mi to poslali prasknuté. Reklamováme tému. Ty vole. No nevadí, ja tak proste musím niečo vyžať. Počkej, to je taká miska. Tu nadám niečo, tu niečo. Au, môj necht. Mám zlomený necht. Takže, takto. To je dobrá vecička. Ja som sa zľakla, že to spadne ďalej. A to je ďalšie toto, čo sme mali ako prvé. Takže to tam k tomuto. To som tiež objednala dvakrát, lebo mám 2 papagajov. Jeden ale nelieta. Jej, špajle. Ja som myslela, že to bude väčšie. Really, takéto pízy to je. Ale nevadí, je ich veľa. To som, akože chcela som to, na čo to využijem. Nebudem to otvárať, lebo toho je veľa a nemám to kam dať. Yes! Ja som si objednala zelené. Dobre, je to zelené. Asi už viete, čo som si objednala. To má každý, tak to musí mať aj ja, nie? Však. To má každý. Áno, ups. Tam treba asi baterky, čo? Áno, treba tomu baterky. Takže, kto nevie, takto to vyzerá. Je to také, tu na to kde zapnem, tu na, takto a toto sa točí. A tu musím dať baterky, toto otvoríte a tu musíte dať baterky. Takže, nice. Na toto som sa asi najviac skoro tešila. No ale ešte na jednu vec som sa mega... To je asi toto. Alebo, neviem. Je tu dať niečo zabalené. Neviem, či to je ono presne. Jej, to je sieťka pre papagaje. Na klietku, yes sir. Yes, na to som sa veľmi tešila, konečne tu nebude bordel. A taká veľká, yes.